Ak zostanete nasledujúcu polhodinku s nami, ukážeme vám novinku. Bezmotorové rogalo poháňané motorom. Zoznámime vás s najlepšími leteckými športovcami roku 2006. Dozviete sa, ako si na letiskách poradia so snehom. Uvidíte, prečo člen helikoptéry Mi-8 pracuje po ležiačky. Tento veterán v Leteckom múzeu v Košiciach si pamätá ešte zlatú éru rogalového lietania na Slovensku. Bola to doba, v ktorej ste poprvý raz mohli mať doma v garáži ozajstný lietajúci stroj. Neskôr iniciatívu prevzali paraglajdisti. Ďalšia reportáž bude o technickej novinke, ktorá možno rogala opäť vráti na výslnie. Lietať s bezmotorovým rogalom nie je vôbec jednoduché. Ochranári, ktorí sa snažia zabezpečiť nerušené hniezdenie vtákov, často nútia rogalistu štartovať z miest vzdialených až 100 kilometrov od jeho bydliska. Prv, ako na vzdialenom kopci zmontuje svoj závesný bezmotorový klzák a prichystá ho k letu, uplynie aj niekoľko hodín. Ak v blízkosti miesta štartu nenájde vhodné vzdušné prúdy, ktoré by ho vyniesli nad krajinu, potom so svojím rogalom nemusí ani vzlietnúť. Existuje však riešenie. Ak pilot použije špeciálnu vestu s vrtuľou a benzínovým motorčekom, nemusí už štartovať z kopcov. Netradičné zariadenie sa volá motorový postroj. V súčasnosti sa s týmto motorovým postrojom v slovenskom vzdušnom priestore uskutočňujú prvé skúšobné lety. Našou snahou je tento spôsob lietania na Slovensku zoficiálniť. Takže preto sú tieto skúšobné lety. Bude nasledovať ďalší postup, to znamená nejaké technické schvaľovanie v našich orgánoch, ktoré, myslím si, nebude problémom, pretože sa ukazuje, že je to životaschopné, je to v poriadku a najneskôršie od budúceho roku to budeme mať všetko úplne schválené a pripravíme bicyklovú smernicu, pomocou ktorej budeme môcť ľudí aj preskúšavať a dávať im do pilotného preukazu potrebné pečiatky, aby mohli na týchto zariadeniach lietať. Motorový postroj s rogalom nie je motorové rogalo, hoci ho v mnohom pripomína. Táto novinka má niekoľko odlišností. Napríklad motor je iba pomocnou, nízkovýkonnou pohonnou jednotkou. Obvykle sa používa iba počas štartu a v prípade nedostatočných stúpavých prúdov. Pilot môže motor postroja naštartovať aj počas letu. S jeho pomocou letí s rogalom, až kým nenájde dostatočne silné stúpavé prúdy. Potom motor vypne a rogalo môže naďalej bezhlučne konkurovať okrídleným majiteľom modrej oblohy. Motorový postroj je o niečo drahšie ako rogalo. Tie ceny rogal, najmä olietaných rogal, sú veľmi, veľmi nízke. Dajú sa rogala kúpiť v podstate od 100 €, také, že si na nich viete rekreačne zalietať. Motorové postroje sa dajú zohnať jednak zo zahraničia, olietané. Tam, pokiaľ viem, tá najnižšia cena, o ktorej som sa dozvedel, začína niekde pri 70 000, až potom po tie najoriginálnejšie originály, ktorých cena končí niekde pri 200 000. A jeho hlavná výhoda je tá, že vám nezaberá celú garáž. Ako náhle máte trojkolku, zaberá určité miesto v garáži. Ak s ňou chcete ísť z tej garáže niekam, tak buď privesný vozík, alebo ju ťahať. A obvykle na to, aby ste poskladali tú trojkolku, potrebujete pomoc ďalšieho človeka. A už je to niečo ťažšie, potreba paliva je omnoho vyššia, lietanie v termike s tými motorovými rogalmi už nie je takéto ako s týmto, je to iný druh lietania. Takže my sa snažíme skôr to tlačiť tým smerom, aby to bolo viac bezmotorové lietanie s pomocným motorčekom ako motorové lietanie. Motorový postroj je nezávislé zariadenie, ktoré nie je konštrukčne pevne spojené s rogalom. Je navrhnuté s dôrazom na jednoduchú montáž a nízku hmotnosť. Technické parametre motorového postroja nepresahujú nasledujúce hodnoty. Objem motora 150 cm3, hmotnosť postroja 25 kg a objem palivovej nádrže 5 litrov. Plná nádrž postačuje až na 1,5 hodinový let s naštartovaným motorom. Najväčšia prekážka je určitá psychologická zábrana. To, s čím som sa nikdy predtým nestretol, to znamená nejaký hučiaci motor, točiaca sa vrtula a veľmi silný tlak do chrbta pri tom štarte. To je niečo, čo som nikdy predtým nepoznal. Vždy som bežal dolu kopcom, rozbiehal som sa proti nejakému vetru, snažil som sa dosiahnuť čo najväčšiu rýchlosť a odletieť. Tu musím pridať na začiatku plný plyn, držať svojou celou silou, vlastne tú silu toho motora a postupne sa rozbiehať, čo už potom je veľmi podobné tomu, čo človek pozná z normálneho rogala, prípadne z letov aerovleku.
ale stále ten pocit toho, že za vami niečo je, čo sa tam krúti veľkou rýchlosťou, robí to veľký hluk, tak to tam je. A to je hlavný problém, ktorý treba prekonať. Inak si myslím, že pokiaľ je všetko v poriadku, tak technicky to nie je až také náročné. Ale musím zdôrazniť jednu vec, že štartovať s takýmto zariadením mali piloti, ktorí majú techniku štartu dobre zvládnutú. Pristávanie je takmer to isté ako s bezmotorovým, dokonca paradoxne v tej úplne záverečnej fázi je to ľahšie. Pri bezmotorovom pristávaní takisto musí pilot vyliesť z postroja nohami, teda aby mal na čo dopadnúť. A predovšetkým, keď už klže tesne nad zemou, musí nájsť vhodný okamih na to, aby prudko tú hrazdu od seba odtlačil a to rogalo zastavil. Pri tom motorovom postroji veľmi pomáhajú tie vysunuté nôžky, ktoré spôsobujú to, že tesne nad zemou tie nôžky začínajú šúkať o zem a doslova ma pribrzdia a automaticky ma doslova nútia odtlačiť to rogalo. Čo sa týka klzavosti počas letu, predsa len je tam viac odporov, je tam vrtuľa, ktorá spôsobuje väčší odpor, takže klesá výkon toho rogala. Ale to neskôršie budeme pravdepodobne riešiť s klápacou vrtuľou. Tento motor nám umožňuje využiť čas v roku, ktorý sme za normálne okolnosti nelietali, lietať, objaviť nové časti krajiny, pretože môjim snom je sadnúť do auta, ísť na východ krajiny, oblietať si tam kopce, kde nie sú štartoviská, kde sme nikdy s závesným kozákom nemohli letieť, ani nikdy nebudeme môcť letieť, ale práve pomocou tohto postroja môžeme objaviť ďalšie časti našej krásnej krajiny. Letecká technika musí byť pripravená na všetky vrtochy počasia. Tou najhoršou kombináciou nie je ani tak mlha a dážď, ale snehová búrka. Vtedy má čo robiť aj personál na letiskách. V dobre klimatizovanej kabíne dopravného lietadla si málo kto uvedomí, že v zimnom období je za oknami až 60-stupňový mráz. Zbytočne by ste však v 10-kilometrovej výške hľadali sneh alebo ľad. Nič také tu neexistuje. Je tam veľmi sucho a sneh sa nemá z čoho vytvoriť. To však neplatí o letisku. Sneh a ľad môžu za krátky čas znefunkčniť štartovaciu a pristávaciu dráhu. Jej plocha je často väčšia ako 15 futbalových ihrísk. Povrch dráhy bez ohľadu na to, či je betónová alebo asfaltová, sa v zimnej prevádzke ako veľmi podobá povrchu cesty. To znamená, môže tam byť na nej mráz, môže byť primrznutá, môže sa s tým lietadlom presne takisto šmýkať ako s autom na ceste, môže byť takisto sneh do určitého počtu milimetrov, ktoré je prípustné pre daný typ. Z tohto dôvodu je pristátie ako aj vzlet s dopravným aj s malým lietadlom náročnejšie ako v letných podmienkach. Podľa leteckého predpisu od 15. novembra do 15. marca je zimná prevádzka takzvaná. To znamená, že držia sa hotovosti 12-hodinové. Zásah ako taký sa realizuje pri prvom spáde. To znamená, že je tu riadiaci, ktorý to všetko riadí, má tu ľudí, techniku a organizuje si tú zimnú držbu ako takú. Základom čistenia vzletovej a pristávacej dráhy je pluhovanie. Robí sa postupne od stredu dráhy k jej okrajom. Pluh za sebou vlečie zametacie zariadenie, ktoré odstraňuje zvyšky ľadu a snehu. Dráhu ofukuje prúd vzduchu. Jeho rýchlosť je až 135 km za hodinu. Snehové frézy sa používajú pri nahromadení väčšieho množstva snehu, najmä na okrajoch dráh. Počas kalamít na niektorých letiskách používajú staršie, ale doposiaľ fungujúce veľké frézy. Niektoré majú motory z vojenských tankov. Na letiskách si tieto frézy uchovali pre ich veľký výkon. Na zníženie klzkosti vzletových a pristávacích dráh sa nemôžu používať posypové materiály. Dôvod je jednoduchý. Motory pristávajúceho lietadla by mohli nasať niektoré tuhé čiastočky posypu. Následkom môže byť poškodenie motorov. Pri odstraňovaní poľadovice z povrchu dráhy pracovníci letísk používajú špeciálny chemický postrek. Po odstránení snehu a ľadu sa vlastnosti povrchu dráhy merajú špeciálnym zariadením. Stav dráhy sa vyjadruje buď koeficientom, ktorý je nameraný pozemným personálom, alebo číslom od 1 do 5, ktorý vyjadruje brzdné účinky od najhorších k najlepším. Najlepšie sú vyjadrené číslom 5 a tie najhoršie sú vyjadrené číslom 1.
Závisí to zase od prevádzkovej príručky daného lietadla, či na daný povrch alebo na brzdné účinky, ktorá dráha v súčasnosti má, môže pristávať alebo štartovať. Pred pristávaním dostávame do kabíny informáciu z riadiacej veže o brzdných účinkoch a na základe týchto účinkov sa rozhodujeme o pristávaní v prípade, že sú nevyhovujúce. Vyčkáva sa do doby, kým sa dráha vyčistí, alebo sa odlietáva na náhradné letisko. Napriek maximálnej snahe pozemného personálu sa nemusí vždy podariť ako dokonale očistiť pristávaciu alebo vzletovú a pristávaciu dráhu. Je to dosť nezvyčajný postup, ale občas sa to stáva. Pri čistení vzletovej a pristávacej dráhy je dôležitá taktika jednotlivých prác. Pri slabom snežení sa volí najvhodnejšia kombinácia čistiacej techniky v závislosti od stavu dráhy. V prípade silného sneženia sa sneh odstraňuje nepretržite. Snahou personálu letiska je predísť neočakávanému veľkému nahromadeniu snehu na dráhe. Preto neustále sleduje vývin počasia. Dôležitú úlohu zohráva načasovanie odpratávania snehu v závislosti od harmonogramu pristávania a štartu lietadiel. Do 8:30 by všetko malo zmiznúť, o 8 sa dá ešte jedna mašinka po tej 8, ak sadne mi vybavíš ešte na dráhu, aby som frezoval, lebo každá sekunda dobrá. Mišo potom, jak odletí tyrolet, začne robiť. Lietadlo v zimnom období často pokryje vrstva snehu a námrazy. Pred odletom sa preto musí odmraziť. Na väčších letiskách je odmrazenie lietadla štandardnou službou. Dopravné lietadlo sa odmrazuje špeciálnou látkou, u nás konkrétne to látka Saving. Je to biologicky ľahko odborateľná látka, to znamená, že ekologicky neškodná. Lietadlo je potrebné odmraziť pred štartom kvôli nánosu snehu, ľadu, námrazy. Jednak kvôli tomu, aby jednotlivé riadiace plochy fungovali ako majú, a na druhej strane tlak, to znamená, že sila, ktorá to lietadlo vyzdvihne do vzduchu, aby nebola narušená, by nebol narušený profil toho krídla. To krídlo musí byť dokonale čisté, aspoň kým to lietadlo prestúpa tú oblačnosť a vystúpa hore, kde je v podstate už bezoblačný priestor a nie sú tam žiadne zrážky. Je tam minusová teplota a minimálna vlhkosť. Tá aerodynamika toho lietadla už funguje klasicky. Ďalšiu reportáž by sme pokojne mohli nazvať odovzdávanie slovenských leteckých Oscarov. Letecká amatérska asociácia Slovenska poprvý raz vo svojej histórii ocenila 5 športovcov, ktorí sa pričinili o propagáciu leteckého športu na Slovensku. Asociácia je občianskym združením pre záujemcov o lietanie a jeho priaznivcov. Súčasťou asociácie sú zväzy padákového lietania, zväz padákového motorového lietania a zväzy závesného a motorového závesného lietania. Netradičné stretnutie členov Leteckej amatérskej asociácie Slovenskej republiky bolo koncom novembra nedaleko Liptovského Mikuláša v Jasnej. Mottom stretnutia bolo vyhlásenie najlepších športovcov asociácie za rok 2006. Dnes prebehla valná hromada zväzu paraglidingu a valná hromada zväzu závesného lietania bezmotorového. S tým, že každý zväz si tu plnil v rámci svojich stanov predpísané povinnosti, to znamená prebehlo volenie nových predsedníctiev zväzov a v podstate riešili sa všetky problémy, ktoré priniesol nejaký život v rámci LAA. Myslím, že môžem povedať, že v dejinách Leteckej amatérskej asociácie sa stalo prvýkrát, že sme si mohli dovoliť vďaka sponzorom a financiám, ktoré už LAA má k dispozícii, vyhodnotiť najlepších pilotov v rámci celej LAA. Pristúpili sme k tomu z toho dôvodu, že jednoducho potrebujeme trošku povzbudiť pilotov k tomu, aby skúšali nejaké nové ďalšie výkony, aby sa rozlietali, aby jednoducho pribudali nové tváre obci paraglidingu, prípadne v ostatných zväzoch, pretože dosť často sa stávalo, že na tých čelných pozíciách súťaže sa striedali stále tí istí ľudia, jak si chýbala motivácia k nejakým novým tváram.
No a myslím, že toto je vydarená akcia, kde sme ukázali, že súťažiť sa oplatí. Športovcov roka za jednotlivé zväzy vyhlasoval prezident asociácie Robert Sednička. Ceny odovzdávali predsedovia zväzov. Prvé ocenenie Športovec roka 2006 v padákovom lietaní získal Peter Vrabec zo Žiliny. Som veľmi prekvapený, momentálne mám zmiešané pocity, neviem to dosť dobre definovať. Je to niečo, ktoré vo mne možno vykryštalizuje a hodnotu tohto ocenenia si určite uvedomím snáď o 2 týždne, o 3. Športovcom roka 2006 v záväznom lietaní sa stal Ferdinand Mízner z Michaloviec. Z neprítomnosti Juraj odovzdá cenu sám sebe. Športovcom roka 2006 v padákovom motorovom lietaní sa stal Rado Navrkal. Dneska sme boli ocenení nielen za tento rok, ale si myslím, že to bolo aj za tie roky dozadu. Prakticky človek, čo sa tomu venuje, čo do toho dáva, tak tá zásluha prišla akurát dnes. Lietam prakticky už od malička, celá rodina sa venuje lietaniu. Ja som od malička vyrastal na letisku. Sú to prakticky neopísateľné pocity. Radšej lietam, ako chodím po zemi. Pohár športovca roka v záväznom motorovom lietaní získal pilot motorového rogala Vladislav Mandák z Domaniže pri Rajci. Cenu najlepšieho športovca roka 2006 za najhodnotnejší športový výkon udelili Miroslavovi Huliakovi z Rajca. Ocenenie získal za 11-hodinový oblet Slovenska motorovým rogalom. Istotne tie pocity sú parádne, perfektné, lebo takéto vyhodnotenie prebehlo prvýkrát a hneď sa mi podarilo dostať toto ocenenie. Veľmi si ho vážim a ďakujem všetkým ľuďom, ktorí mi pri tom pomohli. Aj mojim kamošom z Domaniže, ktorí sú tu teraz síce není a ktorých som nemohol na ten môj prelet zobrať a doteraz mi to vyčítajú, že som ich neposadil za seba, ale zobral som si batoh so svačinkou, lebo ten prelet niečo trval, takže som ich vymenil za dobrú dobočku, tatranku a tieto veci, ktoré sme pri lete museli popapkať. A aké sú plány ocenených pilotov? Toto vyhodnotenie, aj to, že sa mi to podarilo, je pre mňa povzbudením do toho, že čo ďalej. Takže uvažujeme aj na našej schôdzi motorového záväzného lietania. Som vyzval kamarátov lietačov, aby sme spravili napríklad oblet okolo Československa, nie už okolo Slovenska. A stále prehováram partiu, aby sme išli preletieť La Manche a tam tiež trošku zviditeľnili našu organizáciu a zase povzbudili to lietanie pre radosť, ktoré stále robíme. V budúcom roku sa v rámci reprezentácie Slovenskej republiky zúčastním na majstrovstvách sveta, ktoré sa konajú v Austrálii vo februári a rád by som sa zúčastnil celého podujatia Svetového pohára, kde sa jednotlivé kolá konajú v Japonsku, v Argentíne, v Taliansku, v Rakúsku a v Turecku. Účasť na týchto kolách je žiaľ obmedzená finančnými prostriedkami, ktoré som si doposiaľ zaobstarával sám. No ja osobne som nadšený priebehom tejto akcie, pretože vďaka sponzorom sa podarilo zohnať naozaj veľmi hodnotné ceny pre všetky kategórie a som rád, že jednoducho sa ľudia rozlietali a že naozaj tie výsledky a tie výkony hlavne, ktoré sa dosiahli, sú naozaj na svetovej úrovni a nemáme sa za čo hanbiť. Možno Slovenská republika utrpela v reputácii týchto druhov športu v zahraničí z toho dôvodu, že mnohí piloti, ktorí sa nám doteraz zúčastňovali pretekov, si z finančných dôvodov nemohli dovoliť zúčastniť sa napríklad na majstrovstvách Európy, prípadne na majstrovstvách sveta. A je to na škodu nás všetkých, pretože títo piloti dosahovali výborné výsledky v rámci svetového rebríčka a jednoducho z toho rebríčka vypadli, lebo jednoducho si to nemôžu finančne dovoliť zúčastňovať sa ďalej na týchto podujatiach.
Pripájame ešte postrehy najlepšej pilotky asociácie za uplynulý rok. Jej ocenením bola letecká kombinéza. Aké sú moje pocity? Mrzí ma, že môj mámový brat preletel o 2 body a nie som vyhodnotená medzi mužmi, ale medzi ženami. Viete, aká je definícia terénneho vozidla? Je to auto, s ktorým uviaznete tam, kam by ste sa s iným autom nikdy nedostali. Aj v takomto prípade však existuje riešenie. Je ním helikoptéra, ktorá si poradí aj s oveľa ťažšími bremenami. Na tej výške pekne, na tej výške malinko hore dopredu 7 metričkov 6, stále výborná výška, dopredu 3 metričky, malička už teraz 2 metričky, dopredu metriček, dobre sme na mieste, fajne stoj, maličko hore, daj, dobre, stoj teraz, malinko zadnej, dozadu trošičku, dobre, stoj, a žipem, fajne, dobre, vydrž. Dobre, voľno je to, pane, dozadu, doprava, voľno, musíme výšku. Takto navádza palubný navigátor pilota vrtuľníka Mi-8 počas práce s prepravovaným bremenom. Pre bezpečný let je ich vzájomná komunikácia veľmi dôležitá. Naša osádka pozostáva z 3 členov, kapitán vrtuľníka, druhý pilot a palubný inžinier. Tento palubný inžinier zároveň plní funkciu aj navigátora alebo navádzača. Ten leží na svojom pracovisku s vystrčenou hlavou cez okienko a vlastne sú to akoby oči pilota, ktorý ho navádza pri týchto bremenových letoch. Už priamo na mieste, kde sa má to bremeno položiť, centruje vrtuľník, to znamená, pilotovi dáva pokyny, čo sa týka výšky, vzdialenosti od prekážky a ostatné potrebné veci. Mi-8 je univerzálna helikoptéra, ktorá je v dopravnej verzii určená najmä na prepravu nákladu v kabíne a v podvese. V kabíne môže prepravovať náklady s hmotnosťou maximálne 4 a v podvese 3 tony. Umožňuje tiež prepravu 28 osôb. Dolet helikoptéry je 900 km a maximálna rýchlosť 230 km za hodinu. Prázdna helikoptéra váži 7300 kg a dlhá je 25 metrov. Posádke helikoptéry zvyčajne pomáhajú v práci pracovníci organizácie, ktorá si letecké práce objednala. Niektoré špeciálne činnosti, ako napríklad zavesenie bremien a tankovanie, však zabezpečuje vlastná sprievodná kolóna helikoptéry. Helikoptéra Mi-8 má takmer neuveriteľné pracovné schopnosti. Využíva sa najmä jej vlastnosť prepraviť náklad do ťažko dostupných miest. Súčasne je použiteľná na niektoré špeciálne práce. Príkladom je natiahnutie vysokonapäťových káblov priamo v teréne. Pilot pred letom si musí ujasniť, o akú činnosť ide, to znamená, aké ťažké bremeno bude nosiť a od toho sa odvíja jeho ďalšia činnosť. Dôležitú úlohu tu zohráva teplota vzduchu a nadmorská výška, kedy sa samozrejme maximálna vzletová hmotnosť musí znížiť oproti tabuľkovým výpočtom. Pilot pri vzlete musí dávať pozor hlavne na otáčky nosného rotoru, aby pri nadmernom zaťažení nedošlo k poklesu otáčok a tým pádom aj presadnutí vrtuľníka. Najčastejším problémom, ktorým sa stretávame, je teplota, čiže v lete obmedzenie teplotné aj výškové, keďže vykonávame práce vo vysokých nadmorských výškach. Maximálnu váhu, ktorú my nosíme, je okolo 3 tón. Samozrejme, je to tá maximálna hmotnosť. Normálne sa tento vrtuľník využíva pre bremená okolo hmotnosti do 2,5 tón. Helikoptéra sa začala sériovo vyrábať v roku 1964 v bývalom Sovietskom zväze. Spolu s takmer rovnakým Mi-17 určeným na ruský export vyrobili približne 2800 kusov, ktoré lietajú v 50 krajinách sveta. Schopnosť helikoptéry Mi-8 dopravovať rýchlo a bezproblémovo bremená na neprístupné miesta využívajú napríklad pri výstavbe telekomunikačných sietí, lanových dráh, pri hasení požiarov či vápnení lesných porastov. V zahraničí sme boli napríklad v Chorvátsku, kde sme boli na majstrovstvách sveta v parašutizme,
kde sme vysadzovali vysadkárov. Boli sme v Poľsku, kde sme stavali sedačky, lyžiacké vleky. V Slovinsku sme vykonávali montáž teoretických stĺpov. V Maďarsku to bolo niečo obdobné, jak tu. Na Ukrajine sme dávali na kopec jeden kríž pre cirkvu. Dnešný magazín o lietaní je takmer na konci, vďaka za pozornosť. Nejaké lahôdky sme si nechali aj na budúce. Spomeniem aspoň miniatúrnu helikoptéru pre 2 osoby. Dovidenia opäť o mesiac.